Túto sériu som nazval 5 pokušení púšte. Dnes budeme hovoriť o druhom. Znovu prečítam z 10. kapitoly 1. listu Korinťanom. Otvorte si prosím 1. list Korinťanom, 10. kapitolu. Budem čítať 14 veršov. 1. Korinťanom, 10. kapitola od 1. verša. Nechcem však, bratia, aby ste nevedeli, že naši otcovia všetci boli pod oblakom, všetci prešli morom, všetci boli pokrstení v Mojžiša, v oblaku a mori, všetci jedli ten istý duchovný pokrm a všetci pili ten istý duchovný nápoj, pili totiž z duchovnej skaly, ktorá šla za nimi, a tou skalou bol Kristus. Alebo väčšine z nich nemal Boh zaľúbenia, lebo zahynuli na púšti. A toto sa stalo výstražným príkladom pre nás, aby sme neboli žiadostiví zlého, ako aj oni boli. Ani nebuďte modloslužobníkmi, ako niektorí z nich, ako je napísané, sadol si ľud, aby jedol a pil a vstali, aby sa zabávali. Ani nesmilnime, ako niektorí z nich smilnili a padlo ich za deň 23 000. Ani nepokúšajme Pána, ako ho niektorí z nich pokúšali a zahynuli od hadov. Ani nereptajte, ako niektorí z nich reptali a zahynuli od zhubcu. Toto sa im prihodilo ako príklad. A nám, ktorých zastihol koniec sveta, je to napísané na výstrahu. A tak, kto si myslí, že stojí, nech si dáva pozor, aby nepadol. Pokušenie, ktoré vás zachvátilo, je len ľudské, ale Boh je verný. On nedopustí pokúšať vás nad možnosť, ale s pokúšením spôsobí aj vyslobodenie, aby ste ho mohli zniesť. Preto, moji milovaní, utekajte pred modlárstvom. Ako motto, alebo taký výkrik, oslovenie som tiež zobral z 1. listu Jánovho, posledný verš, 1. Jánov posledný verš, teda 5. kapitola 21. Tam hovorí dieťatka, alebo detičky, chránte sa, varujte sa, alebo strážte sa pred modlami. Ján ten list napísal ako varovanie pred množstvom všelijakých falošných prejavov v kresťanstve, pred falošnými kristami a falošnými učeniami. A ten celý list nie je o modlách. A zrazu tam na konci, ako keby to celé chcel zhrnúť, alebo nejak priklincovať, alebo zdôrazniť, hovorí, varujte sa, chránte sa modiel. A tam tušíme, že modla, alebo modlárstvo je niečo, čo je akýmsi tajným kľúčom, alebo skrytým kľúčom k pochopeniu toho listu. Ale ja budem hovoriť teraz z 1. listu Korinťanom, z tejto 10. kapitoly. Minule som už hovoril o tom, že je to list do mesta, ktoré bolo celku moderné. Isté by sme tam nenašli to, čo dnes, čo sa týka techniky a iných vymožeností, ktoré dnešný svet má. Ale pokiaľ ide o taký kozmopolitný ráz a mravnosť, či lepšie povedané nemravnosť, tak určite sme po tých 2000 rokoch približne bližšie ku Korintu, ako bol Korint k Beduínom na púšti, teda čo bolo asi 1300 rokov pred tým, ako toto bolo písané. Takže Pavel upozorňuje Korinťanov na to, čo sa dialo na púšti, a my to čítame ako upozornenie do 21. storočia. Máme sa tu čo naučiť. Viete si predstaviť život v stanoch, na púšti? My by sme to nazvali primitívny život. Modlárstvo tam znamenalo vyrobiť si nejakú sochu, tancovať okolo nej. Zdá sa, že moderný človek sa aj k tomuto trochu vracia v niektorých
takých exotických náboženstvách a už to nájdete aj v západnej spoločnosti, ale ak ste, to nie je niečo, čo tých, čo chodia do cirkvi, pokúša. Aspoň nepredstavujem si, že niekto z členov kresťanskej cirkvi si doma urobí sošku a k nej sa modlí. No. Sochy, ktoré majú niektoré cirkvi, nikdy nie sú definované ako modly. To je len ako niečo, čo vás má naviesť na pravého Boha. Teda nie je to táto istá myšlienka. A ten verš, ako ho tam čítame, to je 7. verš, ste si všimli z tých 5 pokúšení, minule sme brali o hundraní alebo reptaní, teraz som zobral to druhé pokušenie, modloslužobníci alebo modlári. Tam je veľmi zaujímavé, že je to napísané takým štýlom, že by sa to dalo preložiť aj ako nestávajte sa modlármi, alebo dokonca prestaňte byť modlármi. A to ma šoklo a ten exegeta aj hovorí, že zdá sa, že kresťania v Korinte boli postihnutí niečím takým, čo sa volá modlárstvo, a my musíme dať pozor na to, aby sme si nepredstavovali, že automaticky, keď sme kresťanmi, keď sme uverili v pravého Boha, kresťanstvo v prvom liste Tesaloničanom je tak definované, že ste sa obrátili od modiel k Bohu. Prvý list Tesaloničanom 1.9. To je definícia, jedna z definícií kresťana. Obrátil sa od modiel k Bohu, aby ste slúžili Bohu živému a pravému. To je jedna z definícií kresťanstva. Odvrátiť sa od modiel. Ale ak tie modly sú okolo nás a my ich poriadne nerozoznávame, tak veľmi ľahko sa môže stať, že sa vrátia do nášho uctievania a že niečo radikálne zlé sa začne diať. Myslím si, že ten problém je veľmi nebezpečný v tom zmysle, že je nenápadný. My nemáme zlaté tela, alebo niečo, čo by sme si vyrobili a teraz hovorí, toto je tvoj Boh, poď sa mu kláňať. Z toho sme ako si vyrástli, zdá sa nám, že to je primitívne. Takže všimnite si, že Pavel ani nehovorí o tom telati, ale tu hovorí o niečom, čo nasledovalo. Sadol si ľud, národ, aby jedol a pil, potom vstali, aby sa hrali. Toto naznačuje veľmi silný súvis medzi modlárstvom a fyzickými funkciami. Nová zmluva nám hovorí, že modlárstvo je napríklad lakomstvo, alebo v liste Filipanom hovorí, že niektorí si zo svojho brucha robili Boha. A tieto súvisiace problémy sú veľmi, veľmi pozoruhodné a my by sme mali byť veľmi na stráži, aby sme ľahko nedali bokom, ako nezomietli zo stola, ako sa hovorí, problém modlárstva, len preto, že nemá presne tie prejavy ako na púšti, medzi tými kočovníkmi, teda Izrael, ktorý putoval po púšti a kočoval. A aby sme si uvedomili, že tu sú nejaké skryté možnosti, ktoré potrebujeme odhaliť. A jedna cesta odhaľovania je napríklad toto, čo tu píše Pavel. Modlárstvo súvisí s papkaním, so zdravou výživou, s prejedaním, obžerstvom a hraním. Ak je niečo dnes typické pre spoločnosť, je, že je tu entertainment, zábava. To, ako dnes sa vo všetkom hľadá zábava, ako ľudia sú navyknutí na zábavu, je, myslím, fenomén, ktorý je málo analyzovaný kresťanom. My sme tú filozofiu, že ja sa chcem hrať, ja sa chcem zabávať, preniesli aj do cirkvi. A chceme, aby kázeň bola zábavná. Ja už neviem, či ešte pohreby neurobíme zábavné.
Prečo by sme mali byť smutní? Prečo by sme sa nemohli hrať? A tam sú ďalšie súvislosti, ku ktorým prídem ďalej, len by som rád teraz hneď na začiatku ukázal, že náš duchovný čuch, alebo ak chcete intuícia, by nás mala upozorňovať, že okolo sú veci, v ktorých plávame, a tak ako nevidíte vzduch, alebo ryba nevníma vodu, v ktorej pláva, tak my často nevnímame veci, ktoré sú tak neustále prítomné, že až zabudneme, že sú tam. A toto modlárstvo, moderné modlárstvo, je tak prítomné, že my pekne, krásne sa stávame maličkými modlárikmi a aj netušíme, že sme sa nimi stali. Ale ak niečo provokuje živého Boha k hnevu, tak sú to modly. Ak čítate prorokov, tak vidíte, že také závažné a radikálne a nahnevané slova, aké Hospodin používa na modlárstvo, sa nevyskytnú nikde inde. Nebudeš mať iných bohov predo mnou. A Mojžiš hovorí, že ho provokovali k žiarlivosti. Keď ťa Boh kúpil pre seba, aby si ho miloval, aby si mu slúžil, aby si mu patril a ty začneš nejakého iného Boha si vážiť, uctievať a nejak mu slúžiť, tak jeho to provokuje k žiarlivosti. A neviem, či si vieme predstaviť, že čo to je Božia žiarlivosť. Nikdy nemám taký strach z človeka, ktorý je racionálne nahnevaný, to znamená, nepáči sa mu niečo, ale je kľudný. Ako keď niekto je vyprovokovaný a viete, že vtedy môže urobiť všeličo. A Pán Boh určite je vždy racionálny, aby som živého Boha nepredstavil ako niekoho, kto je ovládaný emóciami. Ale čítajte tých prorokov. A niekedy vidíte, že to je horúci, horlivý hnev Boží a vždy je najväčší tam, kde sú modly. V 5. Mojžišovej Mojžiš hovorí v 32. kapitole, že vraj Izrael tým, že si vybral modly, tak urobil si zo skaly svojej spásy, čo je Hospodin, urobil si z neho blázna. Keď som to čítal, tak som si to dobre pozrel, že či to tak je. A asi to nemáte vo svojom preklade presne takto, lebo to je veľmi radikálne. Ale je tam to isté slovo, ak asi poznáte, čo čítate Bibliu, ten istý koreň toho slova. Dávid, keď sa oženil, tak si zobral ženu, jedného, čo zomrel, a ten sa volal Nával. A Nával, tam je to vysvetlené, je, že blázon. A tu je ten istý koreň, že oni si z Boha robili blázna. No viete, čo to je sila? Ak moje modlárstvo si z Boha robí blázna, tak, Pane, jedna vec je racionálne niečo nezvládať, alebo proste niečo sa mi nepáči, ale ak si z vás robím blázna, tak vás to naštve, nie? Modlárstvo si robí z Boha blázna. Kto sme, aby sme si z Boha robili blázna? Tak môžeme povedať, Bože, nejak sa mi to nepáči, nerozumiem ti, alebo nezvládam život kresťanský, ale nebudem si z teba robiť blázna. Dúfam, že vás to striasa. Chcem hovoriť o tom modernom modlárstve, teda ako vidíte, nejde o nejakú exegézu beduínskeho životného štýlu. Ani nepôjdeme do Korintu, pozrieme sa do našej modernej doby, kde tie modly asi sú a čo to asi je. Niekedy vám ľudia povedia, že modly to sú aj koníčky, alebo drogy, alebo nejaké kamarátstva. Ja by som rád, aby sme sa trošku na to pozreli zblízka, čo vlastne chceme od Boha. Pretože modla je náhrada za Boha. A my potrebujeme Boha, každý potrebuje nejakého Boha. A keď nemá živého Boha, tak má nejakú modlu. A od tej modly, od toho, čo
má atribúty alebo vlastnosti Boha, chce niekoľko vecí a myslím si, že by sme to mohli takto pomenovať. Ja netvrdím, že to vymenujem, ale preto to pomenúvam, aby sme si uvedomili, že po čom túžime a že čo si nevieme sami zabezpečiť a potrebujeme niekoho nad nami. Alebo niečo nad nami, čo nám to daruje. No tak asi budete všetci súhlasiť, že potrebujeme šťastie, zdravie, alebo pohodu. Boh má jeden atribút, ktorý sa nazýva beatitudou, alebo blahoslavenstvo. Jediný, kto ti môže dať šťastie, blahoslavenstvo, tak nábožensky povedané, je živý Boh. Ale keď ho od neho nemáš, tak hľadáš, kto ma urobí šťastný. Alebo čo ma urobí šťastný. Dajte sa mýliť. Niektorí ľudia dospejú k bodu, kde si povedia, ja už nechcem šťastie. Prestal som hľadať. Šťastie neexistuje. Lenže toto je len krycí manéver na to, že už som tak sklamaný z toho hľadania šťastia, že ho už aj nejdem hľadať a tak budem šťastnejší. Pretože keď ho nebudem hľadať, tak budem šťastnejší. To robí buddhizmus. Nehľadaj nič, budeš šťastný, lebo nič nechceš. Prečo nič nechceš? Aby si nemal bolesť. Prečo nechceš mať bolesť? Aby si bol šťastný. Nezaprieme sa. Môžeme klamať, koľko chceme, ale nezaprieme sa. My ľudia sme závislí na šťastí. A potrebujeme šťastie. A Boh nás chce urobiť šťastnými, lebo On je šťastný. Najšťastnejšia bytosť vo vesmíre je Boh. Bol budiček pre tých, čo zaspal. Ďalšia vec, ktorú chceme, je moc, vplyv. Ak chcete, nezávislosť. To je moderný prístup individualizmu. Zase, kto ťa urobí nezávislým? Kto ti dá moc? Kto ti dá nejakú schopnosť mať vplyv? Jediná bytosť, ktorá je totálne nezávislá, je Boh. Odborne to nazvali aseitas, to znamená, že niekto, kto existuje zo seba, kto nikoho nepotrebuje, kto je totálne sebestačný. No to je rozprávkové, však? To znie rozprávkovo. Absolútne nikdy nič, nikoho nepotrebovať, nebyť závislý na nikom. To je úžasné. Chceli by sme? Nepotrebujete chodiť do roboty, nepotrebujete na nikoho sa spoliehať, nikoho nič žiadať, nič vám nikdy nehrozí. Wow! Fíha. To by bolo. No a to niekde vnútri túžime a vieme, že nám to niekto zhora musí dať. Znovu, môže to byť živý Boh, ale ak v neho neveríme, prípadne ho nechceme a máme nejaké iné náboženstvo, ako je skutočné hospodinovo náboženstvo, cez Ježiša Krista, no tak začneme hľadať, čo nás urobí šťastnými, alebo čo nám dá moc. Tak moc nám môže dať všeličo, ale chceme mať vplyv, chceme mať slávu. A jediný, kto je slávny, je Boh. Ďalej by sme mohli povedať, že chceme múdrosť, alebo schopnosť orientácie. Život je zložitý, my by sme radi poznali budúcnosť. Ľudia sa veľmi často kvôli budúcnosti obracajú k modlám, aby nejaké veštenie získali, nejakú veštbu. A podľa toho sa potom orientujú. Kedy zomriem, kedy sa ožením, kedy sa vydám, či sa ožením, kde budem bývať. A no to je úžasné takto poznať budúcnosť, lebo môžete vopred vedieť, čo sa bude diať. Boh pozná budúcnosť, neoznamuje nám ju bežne, aj keď proroctvá existujú v Biblii a existujú aj v cirkvi. Ale to nie sú proroctvá na to, aby sme my mali moc, ale na to, aby Boh ukázal, že má moc nad budúcnosťou. A možno, že ešte by sme mohli spomenúť, že Bohov potrebujeme, alebo Boha potrebujeme, aby sme mali pocit spravodlivosti, akéhosi zadosťučinenia, satisfakciu. Boh povedal, mne patrí pomsta, ja odplatím. Nespravodlivosť na svete je jeden z veľkých kameňov úrazu. Kameňov pohoršenia pre moderného človeka. A my by sme chceli, aby to Boh hneď vybavil. Neboj sa, Boh to vybaví.
A keby to vybavil hneď, tak vybaví aj teba. Asi by si z toho nebol šťastný. Takže počkaj, Boh si všetko pamätá. A ak sa to nevybaví cez Ježiša Krista, ktorý zomrel na kríži, aby sa to takto vybavilo, tak sa to vybaví. A všetci budú spokojní. Spravodlivosť nastane. Len my by sme ju chceli hneď a tak, aby tam bola spravodlivosť, ale radšej nie ja. Všetci nech idú na súd, ale ja som spravodlivý, ja to nechcem. No Boh takúto spravodlivosť nerobí, preto množstvo ľudí sa hnevá na ňo, doslovne sa hnevá. A má modly, pretože satisfakciu spravodlivosti potrebujeme. To sú prvky, ktoré nás vedú k hľadaniu Boha alebo modiel. Teraz by sme mohli hovoriť, že čo sú to tie modly, lebo, ako som hovoril, asi to nie sú sošky. Ja nepredpokladám, že niekto z vás má naozaj nejakého, neviem, Višnu, Krišnu alebo niekoho doma. Že si to tam uctieva. Ak máte, alebo niekto to má, tak to je modla. A to je Boha to hneva. Ale my rozmýšľajme o veciach, že aké sú atribúty toho, že máme modlu. A ja by som vám navrhol také 4 veci, ktoré svedčia o tom, že nejaká vec alebo nejaká bytosť je v mojom živote modla. V prvom rade, ak je niečo naozaj modla, tak je to nedotknuteľné. Vždy, keď niekto napadne moju modlu, tak znervóznem. A mám pocit, že ju treba brániť. Len si všimnite, ako sa správajú ľudia, ktorí, povedzme, zbožstvili národ a sú nacionalisti. V momente, keď poviete niečo o tom národe, ktorý oni si zbožstvili, tak sú hrozne nervózni. A sú schopní niektorí aj vraždiť kvôli tomu, keď napadnete ich modlu, povedzme národ. Samozrejme, nacionalizmus nie je jediné modlárstvo. Môže to byť nejaký populárny človek, herec, alebo vedec, alebo zakladateľ cirkvi, náboženský vodca. Ja len chcem povedať, že máme tendenciu si urobiť z niekoho, alebo z niečoho, nedotknuteľný obraz, alebo nedotknuteľnú vec. A ak v nás niekto iný, alebo niečo iné vzbudzuje nervozitu, okrem živého Boha a jeho syna Ježiša Krista, tak niečo nie je v poriadku. Možno by sme to mohli povedať aj takto. Ak v nás nevzbudzuje nervozitu, keď niekto napáda živého Boha, tak ho nemáme za Boha. Boh je to, alebo ten, kto je pre teba nedotknuteľný, nenapadnuteľný, na koho si citlivý. Samozrejme, niekto má za Boha seba. Akože moje ja, v momente, keď do mňa niekto zabrdne, tak som proste nepripustím. Samozrejme, že táto citlivosť nie je vždy modlárstvo. Niekedy je to obyčajná psychika. Proste. Som nervózny a to ešte neznamená, že seba som zbožstvil. Ale ak racionálne zdôvodňujem, že do mňa sa nikto nemá pustiť, lebo ja mám vždy pravdu, tak som zo seba spravil modlu. Takže prvá vlastnosť je nedotknuteľnosť a môže to byť iný človek. Filozof Kant, Immanuel Kant mal nádherné meno, nie? Immanuel. Ale ten veľmi jasne napísal, že posledným cieľom človeka je človek. Chcete lepšiu definíciu modlárstva, že človek je cieľom človeka? Žiješ preto, aby si slúžil človeku, možno ľudstvu. Iný filozof Kant povedal, že to je ľudstvo, humanitas. Proste ľudstvo je modla, alebo Bohom človeka je ľudstvo. Takže ono sa to dá krásne zabaliť, dokonca aj do nejakej filantropie, ale vždy je na vrchu šťastie človeka. Je to človek, ten je nedotknuteľný. Ďalšia známka modlárstva, alebo modly, alebo uctievania modly, je, že sa snažíš ju poznať. Tá láska, tá úcta k nejakej modle, možno k nejakému poznaniu, môže to byť veda, alebo príroda. Einstein bol takýto modlár, nech sa neurazí niekto, kto zbožňuje Einsteina, ale on to o sebe povedal, že teda jeho náboženstvo je úcta k tajomstvám prírody.
No, kto by si nevážil alebo neobdivoval úžasný, ak chcete, mozog, možno by sme povedať, ktorý je symbol všetkej vedy Einsteina, ale toto, čo o sebe povedal, je úžasná definícia modlárstva. Obdivuje prírodu, ale nemá žiadne dogmy. Nemôže mať živého Boha. On osobného Boha neuznáva. On neuznáva Boha, to tam napísal, ktorý trestá. On neuznáva Boha, ktorý dá dogmy, ktorý má nejaké pravdy, nejaké výroky. On proste obdivuje tajomstvo prírody. Koľko ľudí dnes dalo svoj život na oltár vedy? A na vedu nedopustia, pretože vedecké poznanie to spasí svet. A tu prichádzam k ďalšiemu atribútu alebo vlastnosti. Modla si vždy robí nárok na obetavosť. Ak chceš vedieť, či máš v živote modlu, tak rozmýšľaj, kvôli čomu si ochotný obetovať. Pohodlie, peniaze, spravodlivosť alebo nejakých ľudí. Niektorí ľudia svoje deti obetujú kvôli nejakým modlám. Alebo obetujú čas, obetujú zdravie. Kvôli zábave sa, sláve sa všeličo obetuje. Modly vždy žiadajú obeť. Boh tiež žiada obeť. Lenže Boh žiada obeť tak, že zároveň dáva. Dávid to pekne povedal, že len to, čo sme prijali, sme dali tebe. Že modla ti nič nedá, len vezme. Takže to je nárok na poslušnosť a obetavosť. No a štvrtý znak, ak je to naozajstná modla, tak ju zvestuješ. Tak rád o tom hovoríš. Ak je tvoja modla umenie, no tak všade hovoríš o umení. Hudba alebo výtvarné umenie. Umelci, to je úžasné. Keby všetci toto vedeli alebo mali, tak to by bolo šťastie. Proste zvestovanie. Takže tieto 4 veci si myslím, že ukazujú na skutočnú modlu. Preto si myslím, že keď hovoríme o drogách alebo koníčkoch, niekedy človek je viazaný alebo ovládaný niečím, čo si neváži. Ale jednoducho ho to zobral. Ak je alkoholík, možno, že nenávidí alkohol, ale nevie sa toho zbaviť. Je to atribút modly, ale to nie je modla. On si neváži ten alkoholizmus, nenávidí ho, ale nevie si s tým rady. Takže nie je to modlárstvo v plnom význame toho slova. Skutočné modlárstvo vyžaduje racionálnu úctu, ochotu poznávať, nedopustiť, obetovať a hovoriť o tom, pretože to považujem za niečo veľmi dôležité a chce sa mi o tom hovoriť. Takže to je niečo, čo vám môže naznačiť, či v vašom živote je nejaká modla, modlička alebo modielka, na ktorú nedopustíte, ktorú zdôvodňujete racionálne a do ktorej ani sám živý Boh sa nemôže postarať, lebo to je také dôležité a také významné. Niekedy sú to nevinné veci. Takzvané nevinné veci sú v kresťanskom živote mimoriadne nebezpečné. Pretože cez ne kresťan padá do pasce. Viete, čo sú nevinné veci? Nevinná zábava. Prečo by som nemohol? Samozrejme, že môžeš. Otázka nie je, či môžeš. Otázka je, akú to má hodnotu v tvojom živote. Môže kresťan chodiť do kina? No, to je nezmyselná otázka. Kresťan môže chodiť, kde chce. Otázka je, čo tam dostáva. Či tam dostáva niečo, čo od Boha nedostáva. Takže sekundárne prejavy modlárstva sú tieto, ktoré sme už spomenuli. Toto boli primárne a dá sa povedať, že tu môžeme analyzovať, že k čomu máme vzťah ako k Bohu. Toto všetko má byť nasmerované jedine na živého Boha, to, čo som hovoril. Jedine On je nedotknutelný, jedine On si zaslúži našu obetavosť, jedine On si zaslúži našu chválu, všetko ostatné je mu podriadené. Ak je tá modla, možno, že sekundárne znaky nás k tomu povedú ešte lepšie, pretože sekundárne znaky sú dezorientácia. Keď máš modlu, tak sa nevieš orientovať v pravde, nevieš sa orientovať v práve a nevieš sa orientovať v tom, čo ťa naozaj má potešiť. Nevieš to nájsť. Potešenie prichádza vždy cez nejakú fyzickú vec. Kresťanovo potešenie prichádza cez duchovné veci. To neznamená, že nikdy sa neteší z jedla, alebo z tanca, alebo z niečoho. Ale primárne potešenie je Boh a všetky ostatné potešenia sú mu podriadené. Ľahko zrozumiteľná teológia. Je veľmi zaujímavé
zaujímavé čítať 2. Korinťanom 11.4. Ak ten, kto ide k vám, káže iného Ježiša, teda nie pravého, ale modlu, ktorého sme nekázali, ale ak dostávate iného ducha, teda nie ducha svätého, ktorého ste nedostali, zase modla, alebo iné evanjelium, iný názor, zase modlársky názor, ktoré si neprijali, veľmi pekne to znášate. Všimnite si, to píše kresťanom znovu do Korintu, 2. list. Modlár sa dezorientuje a potrebuje ľahkú teológiu. Nezdá sa vám, že moderný človek nechce ťažké dogmy, ťažké názory, ťažké kázanie, všetko nie je ľahké a ľahko zrozumiteľné. Hneď znervoznie, keď niečo od neho chcete, aby sa zamyslel. Hovorí, náboženstvo nebude ťažké. Hovorí, Boh odo mňa nechce, aby som rozmýšľal. Musím rozmýšľať nad mobilmi, nad televízormi, nad školou a právom, alebo ak chcete zákonmi, paragrafy sa stále menia. Mám sledovať všetky správy a televízne telenovely a ešte mám rozmýšľať aj náboženstvo. No kde sme? Čo je toto, škola? A tu také ťažké veci prednášaš, kde si sa to ocitol. Tá nervozita úplne cíti v kostiach, akí sú ľudia nervózni z toho, keď náboženstvo začína byť ťažké, ľahká teológia, aby sa to ľahko znieslo. Len moji drahí, 2. Korinťanom 1.4 hovorí, že to sú modly, ktoré sa ľahko znášajú. Pravý Boh sa nie ľahko znáša. A to je jeden z príznakov toho, či je ten Boh živý, že mu ľahko nerozumieme. Je mi ľúto, lebo ako teológ by som radšej vykladal teológiu, ktorá je ľahká a ktorú študenti prijímajú s plnou náručou, lebo to je všetko také úžasné. Keď chcete rozumieť živému Bohu, tak sa zapotíte a nakoniec poviete, nerozumiem. Samozrejme, to ešte nie je dôkaz, že je to živý Boh, ale je to jeden z atribútov. Je veľmi pozoruhodné, že Rímanom 1.23, kde hovorí o zámene živého Boha, neporušiteľného Boha za podobnosť obrazu človeka, vtákov, plazov, zoolatria, sa to odborne volá, teda hlavne Egypt uctieval všetky možné zvieratá. A viete, ako to pokračuje? 2. verš hovorí, preto ich Boh vydal v žiadostiach srdca do nečistoty, aby zhanobili svoje tela medzi sebou. Sexuálny hriech. Ja mám podozrenie hraničiace s istotou, že sexuálna záplava, ktorá je dnes, je priamym dôsledkom modlárstva. Prečo v cirkvi ľudia tak ľahko prepadajú sexuálnym hriechom? Nie sme náhodou modlári? Nevládne nám náhodou telo preto, lebo živý Boh je nejak vzdialený, neistý, sme dezorientovaní. Čo je vlastne pravá viera? No tak tu ti nikto nepredloží v hrnci alebo v pár vetách, ale keď máš ducha, ktorý ťa vedie, tak máš intuíciu Božieho dieťaťa a vieš, čo je pravá viera, aj keď sa ti nepovie presne v baptistických pojmoch. Lebo vnímaš ducha, o tom je pravda, že vnímaš Ducha Svätého. No ale ak máš modla je mŕtva. No tak nemáš potešenie ducha, tak máš potešenie tela. Čo je potešenie tela? Jesť, piť a užívať si sex. A keď nie v posteli, tak aspoň v hlave. Aspoň v predstavivosti. Dá sa to? Tak nemyslíte si, že neviem, o čom hovorím. O tom sa tak ako dosť močí však. Že čo sa deje v hlavách kresťanov vzhľadom na sex. Zase, najväčší problém nie je to, že je to sex a že to je niečo zlé. Pán Boh stvoril sex. Tu nakoniec budeme hovoriť o smilstve, takže to bude samostatná téma. Ale problém je, prečo mám z toho väčšie a hlbšie potešenie ako z Ducha Svätého, ktorý je vraj tešiteľ. Prečo? Prečo? Hĺbšie preniká predstava z telenovely o nejakom nádhernom človeku, či je to chlap alebo žena, podľa toho, čo ste, alebo ako ste orientovaní najnovšie. Prečo tá predstava, že budem šťastný s nejakým telom, mesom, človekom, je hlbšia ako to, že ma sám Boh navštívil, býva vo mňa, robí ma šťastný. Prečo? No asi je tam modla. Aká? No objav si ju sám, ja neviem.
Môže byť veľmi úctyhodná, nejaká veda, umenie, môže to nejaká hlúposť. Môže to tvoje detičky, alebo tvoj partner, alebo ja neviem kto, si sa zamiloval a teraz to je modla. Nedotknuteľná, úctyhodná, najradšej by si všetkým zvestoval, že máš partnera. No dobre, ale je to podriadené živému Bohu, alebo je to také, že ja chcem byť šťastný a toto ma spraví šťastný. Takže neviazanosť, ďalší veľmi závažný sekundárny jav prejavu modlárstva je démonizácia. Písmo veľmi jasne hovorí, že za modlami sú démoni. To sú bytosti, ktoré nikto by nechcel mať v sebe alebo ani vo svojom dome. Žalm 135:15 hovorí, že koniec tých, čo uctievajú modly, je bezcitnosť. Modly sú striebro, zlato, to je z toho obdobia, keď to takto vyzeralo. Majú ústa, nehovoria, oči nevidia, majú uši, nepočujú, nie je to ducha v ich ústach. A teraz počúvajte, nech sú ako oni, tí, ktorí to robia. No tak to sa inak nedá nazvať, keď vidíte a pozeráte, nevidíte, počúvate, nepočujete, ako smrť. Všetky vaše zmysly sú usmrtené. Takže to sú sekundárne znaky, ak si dezorientovaný, asi v pasci nejakého fyzického zvyku, alebo čo, rozmýšľaj a nevieš sa z neho dostať po všetkých oslobodzovaniach, rozmýšľaj, či neúctievaš niečo, čo musíš vyhodiť zo svojho života. A to môže vyzerať veľmi pekne. To môže byť tvoj príbuzný, môže to byť nejaká vec, nejaká služba, možno tvoje zamestnanie. Alebo čo. Nedopustíš na to. To je služba. Áno, je služba, ale ak na niečo nedopustím, tak to uctievam. Ak na niečo nedopustím, tak to uctievam. Ak niečomu som vždy ochotný obetovať čas, peniaze, energiu, tak to uctievam. To je veľmi závažná vec. Krátko, toto bolo všetko negatívne v takom zmysle, že som chcel, aby sme to odhalili, aby Boh nám pomohol to odhaliť, pretože myslím si, že potrebujeme odkryť túto oblasť. Ale ako sa chrániť pred modlami? Ja tu poviem len niekoľko hesiel, lebo čas už uplynul. Ak sa chceš chrániť pred modlou, potrebuješ mať každodennú komunikáciu, tzv. Živý vzťah s Bohom. Neustále s ním hovoriť o všetkom. Neexistuje vec, o ktorej s Bohom nehovoríš. Ani jeden nápad, ani jedna žiadosť, či je čistá, či špinavá. Otec, vidíš to, čo si myslím, vidíš, po čom túžim, kontroluj to. Preto je napísané, neprestajne sa modlite. Nie preto, aby sme neustále blablabla niekde za dedinou stáli a nič nerobili, ale preto, aby všetky naše myšlienky, všetky nápady, všetky túžby prešli touto kontrolou, tak by som povedal, OTK, oddelenie technickej kontroly našich myšlienok. Ako vyzerajú? Sú v poriadku? Alebo mám niečo skryté, o čom s Bohom sa nehovorí, lebo viete, toto, čo mi napadlo, asi by sa nedalo za to modliť. Ak sa za to nemá modliť, tak to nemá v tvojej hlave čo robiť. To je uctievanie pravého Boha. Ak si myslíš, že tam niečo má byť, čo Bohu nepatrí, tak ani nehovor o tom, že si kresťan. Lebo kresťan povedal, celý patrím Bohu a Boh má nárok na všetko vo mne, od hlavy po pety, od všetkých myšlienok, od všetkých túžby. Má na to nárok. Že to neviem realizovať. Ja som nehovoril, že ja to realizujem, ale on to realizuje. Ale za všetko ďakujte, za všetko sa modlite, o všetkom hovoriť s Bohom. To je prvá vec. Druhá vec, odmietaj prijímať čokoľvek, čo nepochádza od Otca nebeského. Spomnite si na Daniela, keď sa dostal do takej situácie, že chceli ho dostať a povedali, myslím starozmluvného Daniela, a hovorili, kráľ, urob tak, že mesiac nikto nebude od nikoho nič žiadať len od teba. Čo s tým urobili? No, že ty si Boh, nikto nesmie nič žiadať len od kráľa. Čo urobil Daniel? Otvoril okno, zdvihol ruky a hovoril, Otče, ty si blahoslavený, všetko je od teba, aj tento kráľ je od teba. No, dostal sa do jamy levov a ako to skončilo? Keby ho boli zožrali, tak je doma. Najväčší výsledok nebol v tom, že ho tie levy nezožrali. Ale svedectvo pre nás, že toto
je situácia, ktorú my nesmerujeme na žiadneho kráľa, ani na nič na svete. Všetky naše žiadosti pochádzajú od Boha. Všetky dary sú ním opečiatkované. Všetko. V momente, keď prijímaš niečo od iného, z inej výrobne, made in, niekde inde, ako heaven, to znamená vyrobené inde ako v nebi, tak sa stávaš modlárom. Nemá právo ťa niekto iný zásobovať. Ak ťa zásobuje cez štát, alebo cez sociálne zabezpečenie, alebo čo v poriadku, ale musíš vedieť, toto mi poslal Boh. A jemu za to môžem ďakovať. A tretia vec, nezabudni na entuziazmus. Viete, z čoho pochádza slovo entuziazmus? Z toho, že v tebe je Boh. To je grécky. Entheo. Byť v Bohu. Entuziazmus znamená, že si v niečom nadšený. Modlárstvo veľmi ľahko prichádza k kresťanom cez tzv. Depresiu. Nehovorím, že to je depresia psychologická alebo psychiatrická. Proste si down. Hej, cítiš sa... Proste ráno vstanete a radšej keby nič sa nedialo, robiť sa nechce nič. V momente, keď si v takejto depke, tak si na pokraji modlárstva. Pretože oveľa ľahšie je zapnúť televízor, alebo vojsť do chladničky, alebo urobiť nejakú inú blbosť, siahnuť po alkohole. Ako povedať, Otče, potež ma, naplň ma radosťou, ja nemôžem žiť bez radosti. Nehemiáš to povedal, radosť Hospodinova je vaša ochrana. Tam je sila, ale to lepší preklad je, to je váš bunker. Ak máš radosť Hospodinovú, tak si v bunkri, nikto sa ťa nedotkne. Keď ju nemáš, tak si vystavený iným radostiam. A dnes ten zábavný svet ponúka ti radosť, no, hej, kde sa pozrieš, tam je zábava. Všade hrá hudba, len tancovať, televízor je všade, obrázky. No, môžete jesť, koľko chcete, aspoň teraz nie je žiadny hlad, vďaka Bohu, ale potešenie na každom kroku. Ak nemáme tú disciplínu, že si nepoviem, ja chcem entuziazmus od Boha, preto Pavel hovorí, že buďte duchom vrúci, vriaci doslovne. Tvoj duch sa voči Hospodinovi musí variť. Prepáčte, že to tak poviem, nie uvariť, akože z toho urobíte polievku. Ale tam musí byť horlivosť. My niekedy sme takí, že chceme mať odstup, preto my sme dospeli, no tak prečo by sme boli ako deti a sa niekde tešili, hej, tak rozprávame o tom ako objektívne, racionálne. Nech zhynie odstup od Boha. Objektívna pravda o kresťanstve. Ak ťa to nenadchýna, tak sa stávaš modlárom. Ja mám obavy z toho. Samozrejme, že existuje chorej charizmatizmus, alebo nazvite to ako chcete, entuziazmus. V 18. storočí proti entuziazmu sa písali celé zväzky. Že ľudia chceli byť, tak sme dospeli. Nie? To povedal tiež Kant, ten náš milý, že človek dospel. Nie? Už je dospelý, už si sám riadi život a prečo by mu tu mal niekto niečo hovoriť a prečo by sa mal ako decko z niečoho tešiť. Ježiš povedal, ak nebudete ako deti, tak kráľovstvo Božie na to zabudnite. Ak nebudete ako deti, samozrejme, že nie hlúpi ako deti, ale čo keď tak rozmýšľame o tom, ako sa deti vedia radovať? Prečo my dospelí už sme vážni a keď sa nám o veľkých veciach hovorí, že Boh prišiel, stal sa človekom, zomrel za teba, my ani... Áno, pravda je. Daj sa natchnúť a uchrániš sa pred modlárstvom. Daj sa natchnúť evanjelium. Ovocie ducha je láska, radosť. Nepohrdajte radosťou. Dokonca aj Beethoven napísal, teda použil Schillerovú báseň, radosť. Samozrejme, to je o Olympe a bohoch, takže to je modlárstvo. Ale aj on vedel na konci života, ktorý bol plný utrpenia, že radosť je moc. A my to nevieme, kresťania? Kde sme dali radosť zo spasenia? Takže chránte sa modiel, znamená odhalte ich, nepripustite ich, lebo sa dostanete do pasce. A možno, že treba skončiť modlitbou 139. žalmu. Preskúmaj ma, silný Bože, a spoznaj moje srdce. Poznaj moje myšlienky. Ak je tam nejaká modla, ohavnosť, márnosť,
nech vyjde na povrch a odstráň. Pretože nechcem byť modlár a chcem sa tešiť len z teba. Otče, ďakujeme ti, že si nám dal Ducha Svätého, ktorý nás vie nielen odhaliť, ale aj napraviť. Prosíme, aby tvoja moc sa v tvojej cirkvi